Prisťahovalci určite určitým spôsobom domácich obyvateľov krátia o prácu, o isté veci, ale zase je to tak, že do každej krajiny niekto príde a z tej krajiny strašne veľa ľudí odíde. Takže myslím si, že je to také vyrovnané. Podľa mňa prisťahovalci určite kultúrny život v krajine nenarúšajú, skôr ho obohacujú. Človek má možnosť sa dozvedieť nové veci o iných krajinách. Podľa mňa ho určite nenarúšajú. V prípade kriminality prisťahovalci môžu zhoršovať túto situáciu, pretože nie každý človek je ohľaduplný k iným národnostiam, teda môžu sa vyskytnúť rôzne nezhody, rôzne bitky a podobné veci. Takže troška k tej kriminalite určite prospievajú. Keďže do sociálnych vecí sa nevyznám veľmi, tak neviem presne povedať, či sú prisťahovalci záťažou pre štát. Určite sú tam isté výdavky, neviem to posúdiť. Nemám pocit, že by v budúcnosti bol podiel prisťahovalcov pre spoločnosť nejakou hrozbou. Ako som už povedala, ľudia prichádzajú, ale ľudia aj odchádzajú, takže nemyslím si, že by to bol nejaký veľký problém. Je dobré, keď sa prisťahovalci vedia prispôsobiť, určite je dobré, keď vedia prevziať aj zvyky v danej krajine, ale zase na druhej strane môj názor je, že každý človek by si mal stáť za tým svojím. Tým, v čom sa narodil, v akých zvykoch vyrastal celý život, teda zasa je dobré, keď človek zostane verný svojim zvykom, ale keď sa aj troška prispôsobí tým ostatným. Myslím si, že by som sa dokázala zrieť časti svojho príjmu, keby som mala istotu, že tieto prostriedky sa použijú na dobrú vec, napríklad na ochranu životného prostredia, ale určite by to záviselo od výšky môjho príjmu a od mojej sociálnej situácie. Nemám pocit, že by sme sa približovali k tomu, že naša zem už nedokáže oživiť viacej ľudí. Skôr mám pocit, že ľudia si to vyrábajú sami, ten nedostatok všetkého. Myslím si skôr, že by sa ľudia mali naučiť troška spolu vychádzať a troška si vážiť veci, ktoré majú, potom by to určite bolo lepšie. Myslím, že zásah do prírody majú častokrát katastrofálne následky, napríklad rôzne zemetrasenia sú častokrát vyvolané rôznymi vrtmi alebo podobnými vecami, alebo ja neviem, tsunami a podobné veci. Zasa to závisí na veľkosti toho zásahu do prírody, ale určite nejakým spôsobom prispievajú potom k tým ďalším veciam. Ľudia sú vynaliezaví, teda mám pocit, že dokážu veľa vecí vymyslieť, no neviem, či by boli schopní až takého niečoho, že by dokázali vymyslieť veci také, že naša zem nás dokáže zabezpečiť, aj keby sme už boli na pokraji zániku ľudstva. Nemám pocit, že keď už sa už niečo má stať, tak sa to stane a už s tým nikto nič nespraví. Určite nie človek. Vývoj krajín a priemyselných štátov, moderných štátov je dosť na vysokej úrovni a niekedy mám až pocit, že vlastne nie je to v tej správnej harmónii s rovnováhou na Zemi. Troška by sa to mohlo zmierniť. Nemyslím si, že človek bol stvorený na to, aby vládol nad ostatnou prírodou. Myslím si, že to je dosť viditeľné, že človek nad prírodou určite nevládne. Je to skôr naopak, že príroda ovláda všetko okolo nás. Mám pocit, že je to tak, že keď veci budú takto ďalej postupovať, tak niečo veľké sa určite stane.
pár vecí sa už stalo. Myslím si, že je to dosť výrazný signál na to, aby sme začali niečo robiť a nad niečím premýšľať.